Znova 26. február 2020, Hohenstein oproti nám, alebo Vysoká, 995 metrov nad morom. Bor je Poľana, oproti nám je Hrb a Vepor a sme nad Lubietovou. Takže je to kopec, alebo ktorý mal funkciu strážneho kopca. Čiže cesta, táto cesta, ktorú tu mám pred sebou, ide z Poník, aj keď súvislá cesta nie je, ale táto asfaltka bola vybudovaná oveľa neskôr, ako viedla cesta z Poník do Lubietovej. No a pozrime sa na tú Lubietov, pozrime sa na Hrb a na Vepor. No a hlavným tým zaujímavým bodom je tá Vysoká 995 metrov nad morom, vidieť aj nízke Tatry, vlastne, že ne, ale nie je to dokonalé. Takže krížne cesty nad Lubietovou, pohľad na Vysokú, Hohenstein a na Hrb a Vepor. Takže dnes 26. februára to vyzerá takto.